Po maďarsky sa budeme hovoriť. Čiže? Veď bol som. Ja poviem. Ja cvičím techniku, Marek. Odkúkaj. V maďarsky sa hovorí. Polovská? Ono sa premení na princeznu. Maďarská princezna. Z Fizera. Nagy Milics, 2,3 km, 55 perc. Koľko hlavie odkúsli, ešte žila? Fú. Takže som... ...zrátil. Ja. Je to prúska. Aby ju nebolo vidno. Možno identifikovať takto. To ničí maďarskú fóru. Ja sa k vám tichučko, veľkonočné vajíčko. Prichádza len na čas krátky, zaželať ti krásne sviatky.
tie je krátke, to je tu. Krátke, intenzívne. Krátke, ale intenzívne. Pojdeme, pojdeme. Súkromný, môžem. Súkromný. Ľudí nekúpe zvíra.